Že by mal mobil. Ale možno mu ho priniesli jeho príbuzní na hranie. Vrabcová! Zavolajte Vrabcovú! Čo je? Viem, ako najskubička. Ako? Viem, kde je jeho mobil. Cez neho zistíme, čo chystal, a cez jeho známych, kde je on. A kde je ten mobil? Á, nie som až tak sprostý, aby som vám to povedal. Zavediem vás tam. Ste zadržaní. Ale vy ma pustíte, aby som vám pomohol vyriešiť prípad a váš šéf vás pochváli. Vám už neverím ani slovo. Dobre, fajn, ešte raz to s vami skúsim, ale... Ak to zbabrete... Alebo sa pokúsite zdrhnúť, tak vás zastrelí.